Ahojte, ja sa volám Mirka, som psychologička, terapeutka čínskej medicíny a dnes sa chcem povedať celkom aktuálnej téme. Zomrel Matthew Perry. Áno, po 100 000 krát i ja sa budem opakovať a poviem ako množstvo ďalších ľudí, že bol to aj môj obľúbený herec s priateľov, proste Chandler bol miláčik. Úprimne, nikdy som sa o jeho život nejako nezaujímala. Nie som ten typ, ktorý čaká na nejaké bulvárne správy, informácie. Napriek tomu, že všetky jeho filmy som milovala a seriálového Matthew Perryho by som si kľudne hneď vzala. O jeho závislostiach som nevedela. Nie som zastanca ani fajčenia, nie to ešte v alkoholu alebo užívania liekov či drog. Ale ako psychologička, terapeutka čínskej medicíny som sa naučila mať na tieto veci nadhľad a pochopiť to. Čo však Matthew Perry dostal do vienka, čo mu určili hviezdy, ako sa na to pozerá čínska medicína, podľa toho, aký sme kmeň a vetva, vzhľadom na to, kedy sme sa narodili, a predurčuje nás to k niečomu, k nejakej konštitúcii, k nejakej forme myslenia, tak na to sa pozrieme teraz v tomto videu. Ak vás to zaujíma, čo ste možno o Matthew Perrym ešte v živote nepočuli, nevedeli, ale my v čínskej medicíne to vieme vyčítať a predpokladať už nejaké predispozície podľa toho, že vieme, kedy sa človek narodil, do akej konštelácie hviezd, do akého obdobia. A ja musím povedať, že napriek tomu, že sa tomu už istý čas venujem, tak vždy ma to strašne prekvapí na mojich klientoch, ako neuveriteľne krásne to naozaj sedí. A keď to nesedí, tak vtedy musíme hľadať niečo extrémne, niečo, čo sa vlastne vymyká tomu normálu, že to toho človeka tak ovplyvnilo, že tie jeho problémy nesedia do tej jeho konštitúcie. Ale teda po väčšine naozaj to veľmi veľa o tom človeku vypovie. A nehovorila by som o tom, keby som sa naozaj na základe vlastného prieskumu a skúsenosti s klientami o tom nepresvedčila, že to naozaj sedí a funguje. Tak poďme na to. Matthew Perry bol podľa kmeňov a vetiev slezina v zemi. Máme iba dva kmene, ktoré sedia vo svojom elemente. A to je práve táto slezina v zemi a potom ešte hrubé črevo v kove. No a slezina patrí teda podľa čínskej medicíny zemi. Je to element zem a u Matthewa ešte teda aj sedí v zemi. Už táto kombinácia ho predisponovala k tomu, že vekom pôjde do oslabenia, vyčerpania. Jednoducho tieto elementy majú tendencie neísť do excesu, ale naopak do prázdnoty, do vyčerpania. Preto je bolo pre ňoho veľmi dôležité to, čo a ako konzumoval. No a vieme, čo a ako konzumoval, bohužiaľ. Pretože on tým, že má oslabenú tú slezinku, je to tá jeho achillová peta. Tá slezina podľa čínskej medicíny sa viaže k tráveniu. Ona podľa čínskej medicíny je to hlavný orgán trávenia. Aj keď v tej západnej to samozrejme nesedí, ale na to sa teraz nebudem vôbec pozerať. Budem to hovoriť tak, ako to je podľa tej čínskej medicíny. Čiže ak tá slezina je slabá, tak ono to vedie k tomu, že ona bude ovplyvňovať aj to trávenie, aj hormonálny systém. Takže ona keď je slabá, tak potom ten človek môže mať aj zlé trávenie, mať nejakú hormonálnu nerovnováhu. A toto všetko sa tam môže ukazovať.
tak tie slezina rieši vlhkosť v tele. Čiže ak je slabá, človek môže trpieť na veľa vlhkosti a hlienu. To sme mohli aj vidieť u Matthewa, že jedinému z hercov mu naozaj výrazne kolísala váha. Áno, tam to bolo vysvetľované presne tým, že keď bol chudý, užíval lieky, keď mal nadváhu, tak to bolo spôsobené tým alkoholom. Pretože on mal aj konštitučné slabé to trávenie, ktoré vlastne získava tú výživu z tej potravy. A samozrejme, keď je to trávenie slabé a nevie to telo vyživiť, tak človek buď chudne, alebo naopak priberá, pretože tú potravu nevie stráviť a vzniká v tom tele vlhkosť. Hromadí sa to tam, je to nestrávené a vlhkosť a hlien a potom sa to ukladá v podobe tej vlhkosti a hlienu po tela a môže človek z toho byť opuchnutý, priberať. Samozrejme ten alkohol mu spôsoboval to priberanie, lebo on ďalšiu vlhkosť do tela priniesol. Takže aj tuto sa to krásne ukazovalo, to jeho trávenie a ten jeho element. Ďalej, kde sa to mohlo prejavovať, boli plúca. Pretože tá slezina, ona tú vlhkosť tvorí, ale posielajú aj do plúc. A takže tá vlhkosť a hlieny mohli byť aj v tej oblasti plúc. No a paradoxne, ten jeho celoživotný neduch, ktorým bolo fajčenie, tak mohol naopak v tomto pomáhať, že tú vlhkosť vysušoval. Týmto nechcem nikomu odporúčať fajčenie, pretože fajčenie v žiadnom prípade nie je zdravé a nikdy nič dobré do tela neprinesie. Ja sama som veľký odporca fajčenia a plúca neznášajú v konečnom dôsledku suchosť. U zdravého človeka plúca potrebujú byť zvlhčené, ale tými zdravými tekutinami. Potom máme tie patologické tekutiny, čo sú tie vlhkosti a hlien, ktoré tam nemajú čo robiť. U Matthewa tá vlhkosť, ktorá mohla ísť od tej sleziny do tých plúc, tak bola tá patologická a preto mi ju bolo potrebné vysušiť, len tie cigarety určite nie sú tá vhodná voľba na to vysúšanie, máme na to iné prostriedky. Zdravé. Takže vlastne toto fajčenie preto mu možno až tak neškodilo, ako niekomu by škodilo, kto má v plúcach suchosť. Vieme aj tak, že mal chronickú obštrukčnú chorobu plúc. Evidentne mu to fajčenie i tak neprospievalo. Pod pojem sleziny je v čínskej medicíne zahrnutý aj pankreas. Vieme, že už ako 30-ročný mal zápal pankreasu. Áno. Súviselo to zase s jeho životným štýlom, zneužívanie alkoholu, liekov, samozrejme má priamu súvislosť s tým, že mal ten zápal pankreasu, ale my v čínskej medicíne tu vidíme ešte aj túto súvislosť a nadväznosť na jeho kmeň a vetvu, že on jednoducho mal už od prírody dané, že tu bude tá jeho achillová päta, tu bude mať nejakú slabosť a o tieto orgány sa potrebuje viacej starať na to, aby on bol zdravý. A čo samozrejme nerobil, robil presný opak, takže sa takýto vážny stav, ako je zápal pankreasu, u neho prejavil už veľmi v mladom veku. A takisto každý ten element predisponuje človeka aj k tomu, ako bude vnímať svet a práve to, kedy sa narodil Matthew Perry, ho predisponovalo k tomu, že bude uzavretý v ríši mysle. Týmto ľuďom všetko ide cez mysel, príliš o všetkom premýšľajú až premietajú, cyklia sa v myšlienkach, čo je opäť zaujímavé a určite to zohralo rolu v živote Matthewa Perryho, pretože on vo svojej knihe spomínal, že prvýkrát okusil alkohol už ako 14-ročný chlapec, keď bol s kamarátmi doma na svojom dvore. A on tam opisoval, že zatiaľ, čo všetci tí jeho kamaráti vracali,
tak on sa cítil najlepšie, ako sa kedy cítil vo svojom živote, pretože zrazu všetky tie jeho myšlienky a starosti boli na chvíľu preč. Čím len potvrdil, ako veľmi bol už ako malý chlapec v hlave, všetko analyzoval, premietal a to práve spôsobovala tá jeho konštitučne slabšia slezina. Alkohol ho tohoto jeho pocitu, s ktorým zápasil, zbavil, čo bolo ale veľmi zlé zistenie pre jeho budúcnosť. Zároveň toto oslabenie a prázdnota sleziny, okrem toho, že vytvára neustále vierenie myšlienok, pred ktorým sa Matthew utiekal k alkoholu namiesto posilňovania trávenia a tým pádom aj mysle, veď dnes už vieme, že sa črevo a mozog už považujú za jednu osu, ktorá je veľmi silná, je to veľmi silné spojenie, tak táto slabosť a premietanie často vedú k depresiám, úzkostiam a psychickým problémom, ktoré z tohoto stavu vyplývajú. A preto často títo ľudia namiesto toho, aby si liečili trávenie a posilňovali svoju slabosť, končia v rukách psychiatra, ktorý liekmi len prekrie ich skutočné problémy. Vzniká blúdny kruh a stav sa neustále zhoršuje a prehlbuje. Vzhľadom na Matthewovú životosprávu sa naozaj ani nemôžeme čudovať. Problém narastá a pridružujú sa ďalšie zo zneužívania množstva jedov a človek, ktorý sa takto zbavuje svojich problémov, zrazu tlačí pred sebou obrovský balvan, na ktorý je už ale veľmi slabý, aby ho porazil. Preto títo ľudia takto končia a aj keď chcú, všetky tie zlé kroky a nezmyselné liečenia, ktoré nejdu po podstate a nikdy nikam nevedú, tak ľudia sa zo závislosti nedostávajú. Preto sa mne samotnej veľmi páči, ako pracujú tzv. Juhoamerickí šamani, ktorí majú veľmi funkčné postupy, ako sa dostať k našej podstate, k našej duši a tým ju vyslobodiť, ukázať jej samého seba inak, bez všetkých tých démonov, nájsť pravdu, vystúpiť z tela a uvidieť sám seba. A toto je všetko to, čo úplne stačí na to, aby sa vyliečil i závislý človek pred smrťou na takej úrovni, že už nikdy nebude potrebovať siahnuť po droge, ktorá ho sprevádzala dlhé roky a na ktorej už jeho telo malo ťažkú závislosť. Sú to zázraky, ktoré sa ale dejú, keď pochopíme život, sami seba, tú podstatu. Prečo sme vlastne tu? Matthew pre stromy nevidel les, lebo nenašiel tú správnu cestu, ktorou sa vydať a ktorá by mu pomohla, hoci veľmi chcel, ale boli to len samé kroky vedľa. Cesta k zdraviu nikdy nie je ľahká, ale musí byť. Bez zmeny a snahy nikdy nie je nič a všetko bude rovnaké. Ak chceme zmeniť vlastnú realitu, bez toho, aby sme nevyťahli pár kociek a nezmenili tým celý svoj život, sa nikdy nikam nepohneme. U Matthewa to bolo jedno zlé rozhodnutie za druhým. A hoci párkrát unikol hrobárovi z lopaty napríklad v roku 2018, keď mu prasklo hrubé črevo z toľkého množstva zneužívania liekov, alkoholu, v podstate bol 5 mesiacov v nemocnici, 2 týždne v kolme a nedávali mu skoro žiadnu šancu na život a podstúpil následne vlastne 14 operácií brucha, opäť tu máme to trávenie, tak ani toho nedonútilo úplne prestať a v roku 2020 falšoval svoje príznaky, aby sa dostal k jednému lieku, ktorý mu aj dali infúzne, avšak tento liek v kombinácii s tým, ktorý užíval, spôsobuje zástavu srdca. Užíval nejaký liek po tom, ako sa mu stalo to s tým hrubým črevom. No a tá zástava srdca bola až na 5 minút a zachránilo ho zrejme iba to, že bol tam odhodlaný lekár, ktorý
nechcel, aby mu tam na stole zomrel herec priateľov, zlámal mu 8 rebier. Tento rok však už smrti neunikol, mal veľké zdravotné problémy, bol závislý istý čas aj na kokaine, ktorý vieme, že spôsobuje vazokonstrikciu ciev, a teda riziko infarktu je veľké. Aká je skutočná príčina smrti Matthewa Perryho, nie je ešte známe, ale mňa by neprekvapilo, ak by to bol práve infarkt. Keďže ja verím, že smrťou naša cesta nekončí, tak viem, že ani energia Matthewa Perryho nikdy nezmizla a že jednoducho si mal v tomto čase zahrať práve túto rolu, mal to takto prežiť, aby ho to niečo naučilo. Matthew Perry túžil po rodine a deťoch, čo mu nebolo dopriaté, respektíve on sám tým, ako žil, tak sa o túto možnosť pripravil. Ale čo mne bolo na ňom veľmi sympatické, že to bol naozaj dobrý človek a nechal sa počuť aj o tom, že by mu nevadilo, keby mal ženu, ktorá už svoje deti má a staral by sa o tie. Tu sa opäť prejavil jeho kmeň a vetva, pretože práve o týchto slezinkách v zemi sa hovorí, že sú to také maminy, pretože tá zem, tá slezina je tá zem a ešte sedí v zemi. A veď my aj hovoríme, že naša matička zem. Tá zem je symbol toho materstva, toho rodenia, tej výživy. Takže Matthew Perry bol určite veľmi rodine založený, aj keď jeho démoni boli silnejší. Zároveň tieto slezinky sú veľmi empatickí ľudia. Dokážu sa vcítiť do druhých a na Matthewovi to bolo naozaj poznať, že taký bol. A myslím si, že možno, že aj preto bol taký herec, úspešný herec, akým sa stal, pretože to je snáď to tajomstvo úspešných hercov, vedieť sa vcítiť do svojej role. Tak to by bolo všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za vzhliadnutie. Matthewovi posielam túto myšlienku a ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite sa prihlásiť na odber, dať like, môžete pridať komentár, čo si o tom myslíte. Zdieľať toto video budem veľmi rada. Majte sa krásne a zase niekedy na budúce.